Takže ja vás vítam u nového videa. Je to part číslo 2 z hororového lesa. A dneska by sme sa asi pustili do ťaženia. Do ťaženia surovín na náboje a zbrane. A potom by som ešte dostavial bejsku. Túto, čo máme hore na strome. Vlastne, ja môžem toto vlastne ísť teraz búrať, lebo sme sa dohodli s Black Diamondom, že to bude inak. Všetko sa dozviete v tomto videu. A pomoc. Blackej aj nevieš, čo je hore? Absolútne nie. Čo to je? Neviem. Čo tam je? Nepočul si to? Máš zapnutých zlých mobov? Hej. Bola hudba a niekto to pískal. Ja takto som počul. A čo to je? Neviem, možno ten knocker. No tak, ideš branch miniť? Tuto sprav takto do dola. Kde? Môžeš ísť tuto Tuto? niekde v rožku. Ale normálny branch mine, hej, že... No však? Nie tak, takto. Tak? Však dobre. Kľud. Tak tam to prosím ťa oprav, hej. No a ja by som to... Hore niečo je. Čo Ja tam je? neviem... No však ja neviem. Ja som mal postaviť takú, ako keby... Išiel som hore. Už je deň. Poď hore. Nie, To tam nechoď. A jak postavíme tu to opevnenie? Poď sa Ja len fakt pozrieť. neviem. Prosím, poď. Dobre, počkaj. Ale ja mám 64 koprov. Dobre. Sa teda veľmi rýchlo vypieklo. Tak ideš hore? Hej. A vezmi všetko cobblestone, čo máš, hej. Ideme postaviť menšie opevnenie. Máš nejaký kol na torčky? Potrebujeme kol na torčky, nech tam hore osvetlíme. Okolo nášho baráku. Ja sa tu snažím vykraftiť niečo. No, presne to vychádza, ukáž. Čo? A prečo tento stôl ani na náboje? Ale no. Aha. Je tu. Má tam nohy, chod to zavrieť. Okamžite chod zavrieť trapdory, mal tu nohy. Však sú zavreté. Hej, potrebujem sa nejako vyzbrojiť. Koľko máme ironu? Tento... Môžem 3 irony? 0 máme ironu. To je problém. Ešte 2 tieto kopre. Nie je tu nikto. Ale hore... My normálne nemôžeme výsť hore. My potrebujeme postaviť to Paráda. opevnenie. Vytiahni pušku. No, vytiahnu tú flintu. Tak začneme stavať opevnenie. Ja toto idem celé zbombardovať. Nie, nebombarduj to! Ale áno, ja potrebujem postaviť ten strom 3x3. Vieš? Ja robím trochu to opevnenie. Ale nevadí, ak nebude úplne symetrické, že? Hlavne, že bude fungovať.
Teda ak vôbec bude fungovať. Vytiahol by si tento tu strom, čo tu zavadza tak trošku. Ktorý? Hej. OK, nemáš ešte dáky cobblestone? Mám veľa cobblestone. Chceš? Hodil Tu by sa máš, potom počkaj. ešte. Čakaj, teraz to. Tu máš, počkaj. Na, tu máš. Nie, Počkaj, čakaj. stoj! Stoj! Dostal. Späť, Späť. Späť. zavrel si. Hej, zavrel som. Ja si Kam si dal potrebujem... Kde je všetko uhlie? Počkaj, tu máš, počkaj. Tu máš. Sem. No, Odkiaľ? som vykraftil. OK, nice. A toto sa mi nejako nezdá. Čo? Však nemáme gunpowder. Mám? Ja som mal 4 gunpowdery. Aha. OK. Verím ti. Behneme tam. Osvetli to tu, hej? Ježišmária. Ináč tam máš ešte... Hop a hop. Počkaj, pozor. Uhlie, počkaj, na tu máš. OK, tak to tu necháme otvorené. Hej. Nie, Však keď niekto... Prečo? pre A je istotu na- zavri. A? Takže ja by som sa teraz spustil... Počkám na noc zatiaľ. Idem branch miniť teraz. Počkám na Nešli by deň. sme... a Ej, a keď nájdeš... Šiel by som Keď nájdeš dorobiť kývku, ten strom. keď nájdeš kývku, no tak mi povedz, hej? Mhm. A pôjdeme tam hantiť creeperov. 5 ironu mám. Máš nejaké bloky? Nie. Mám 19. Poď sem, tuto ti dá. Mám A nie, že ty... cobblestone, Ale že Nie, poď aj ty pomôcť. Poď aj ty pomôcť. okej. Tam je mini zombík. Jak chceš, tak ja ti dám také bloky. Aha. Práve som mral. To už Poď, viacej ďalšie nemám. poschodie. Aha, tak ja ti dám. Ja idem robiť tento strom. Ty ho zničíš? Nie. Mohli by sme si tu skúsiť survivenúť noc vonku. To stačí, to stačí. Však už posledný blok. A potrebujeme rebríky, hej. Nech sa tam... Idem Tá. vykraftiť. Posledné drevo, čo mám, kámo. Creeper! Ale však... Creeper, toho Creeper? potrebujeme. Toho potrebujeme. Tam za tým Zastrel ho stromom. normálne. Ale ja pre tie veci nepôjde. Poď so mnou preňho. Počkaj. Ale ja som ho tak nemyslel, ja by som ešte toto spravil takú väčšiu platformu, že aspoň o jeden blok, nech sa tu lepšie chodí po tej hradbe. No jasné, ja potrebujem ale drevo. A ja potrebujem ešte cobblestone. A ďalšiu noc survivujeme tuto, hej? Si pána, no. OK?
Uh, Žebraj! čo tam je? Ja som ti vravel, musíme to dať do... Ty tam? Áno. Som tu. Jau. Musíme to dať do vzduchu. To, čo sa stalo? Musíme to dať do vzduchu. Dobrá, nám moc nepomohla. Poď postaviť schody, nejdeme ho robiť 3x3, v podzemí nič nebude. Rýchlo! Poď robiť schody! Nemám ale tieto plenky, teda tieto... Tu máš, ja ti dám všetko drevo, čo mám. To, čo zostalo. Fúha. Toto to nie je nebezpečné pod zemou. Ale jak vedel, že som tam? A je tu creeper. Asi ho sejmem, hej? Mhm. A potom Prosím. musíme ísť potom. Poď potom, teda. Poď Nič potom. nedroplo. Čo? Nedroplo. My potrebujeme Treba, aby si gunpowder. išiel naťažiť drevo. To do mňa chceš nejak moc, nie? Však len naťažiť trochu dreva, kámo. Však Poď aj ty teda. Mhm. V tej, čo Nie. sme počuli také, čo tam vrieskal ten kôň, či čo to bolo, tak nešiel po nás a on to tam zničil. Nie. Kámo, ja som tu nechcel hrať, ja sa bojím. A ja sa bojím. Poď rýchlo, no. Ja mám Začína sa... 24. Začína Ja noc. 12. Poď rýchlo, čakám ťa tu. Som vnútri. Poď hore. A, Poď hore. Poď hore. bežím. A tuto urob nejakú základňu. Aj máme Ešte všetky veci, trochu máme... vyššie. Všetky veci máme ale dole. A to čo robíš? Prečo zhrubuješ ten strom? Tam dáš mi tieto? Ale prečo zhrubuješ? Lebo nech v strede môžeme mať unikovú cestu. Aha. Ok, tak ja budem strážiť s pištolou. Ok, ty máka, ja strážim. Takže tuto by som spravil našu základňu, Matej, hej, počkaj, au. No, tu máš? Tu máš Ty ten mi zase plán. povedal Matej. Ježiš. Pozor, uhni. Marek, musíme to kontrolovať, hej. Dobre. Okej. Ja teda strážim, hej. Kde? Neviem. Spadol log dole. Hej, nič nevidím. Ale to bol man from the fog. Vidím ho! Zmizol, tam bol na strome. Bol na strome, hej. Priprav sa. Priprav sa na nájazd. Hej, pozraj všetky stromy. Ja som nestil zastreliť. Ja som šiel strieľať, ale zmizol. Keď som na ňom dal tú bodku. Najväčší problém, že my nevidíme tuto. On sa bojí Kámo, ja našich mám- pištoliek. Ja mám zapnuté hitboxy. Zapni si hitboxy, lepšie ho uvidíš. OK. 3. B. Pozor, uhni. Pozor sa. Ja vidím asi Watchera.
A to už za chvíľu je polnoc. Sme pri vrchu. Ok, vidím. To je pavúk, nie? Tu, čo má zelené hitboxy, tam, čo má zelené hitboxy, tak to je pavúk. A? Čo? To sú zombíci, nie? Hej, zombíci. Idú na nás. To ty fotíš? Čo tam je? Nič. Tam dačo stojí. Ale ty asi... Nie je to možné zombík, alebo dačo také. Ja tomu nemôžem dať Už to damage. zmizlo. Nie, je to tam schované. Tam sú zombíci. Ten zombík má lopatu. To, čo tam je do... Je tam! Je tam! Nedá sa ho! Mám ho. A ja ho mám. Nedá sa. Musíš trafiť hitbox. Yes! Je dead! Čo si myslíš? Ja tam sám nejdem. Už natáčame hodinu, hej. Dobre. Zase som niečo počul. Čakaj ja. Takže idem. Čekuj všetko, hej. Všetko čekujem. Man from the fog. Spawnuj sa. Ide! Timo! Pozeraj! Tu, je tu, nevie to preliesť. Zábrana funguje. Vidíš ho? Otvor. Ale nedá sa... Nestrieľaj! Je odfotený. Vidíš, ja som ti vral, funguje tá zábrana. Máme dosť dreva. Hej. My nemáme gunpowder, to je problém. To je problém. No. No, takže. Aby som to teda tuto na našej provizornej zatiaľ bejske už ukončil, takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.